Trnavskú univerzitu, Fakultu zdravotníctva a sociálnej práce navštívilo občianske združenie STORM, ktoré sa venuje prevencii rizikového správania rôznych cieľových skupín. Cieľom dnešnej prednášky bolo jednak informovať vlastne študentov sociálnej práce o našej činnosti, o činnosti nášho združenia a tiež aj vlastne motivovať ich k tomu, aby sa prihlásili a aby vlastne sa stali členmi. Jednou zo skupín, s ktorými združenie pracuje, sú drogovo závislí. My máme nejakú evidenciu, máme evidovaných klientov, ale my nemáme ako keby znalosť o klientoch, ktorí k nám neprichádzajú do terénov, lebo robíme terénnu službu. Prichádzame na nejaké miesto, kde oni prichádzajú za nami, ale keď oni neprídu, my nevieme, čo je s nimi, lebo my pracujeme vlastne na princípe anonymity. Prínos práce združenia ocenili aj študenti. Musí byť u toho klienta tá iniciatíva, že chce si pomôcť alebo chce napríklad tie drogy užívať hygienickejšie alebo chce tú hygienu používať pritom. A tak ten spôsob, ako to robia, tá ich filozofia, tej harm reduction v podstate, že znižovať to riziko, nie ho napríklad úplne odstraňovať, lebo to hneď z fleku nejde. Združenie STORM pracuje okrem Trnavy v ďalších dvoch mestách, v Nitre a v Seredi. U nás fungujú iba traja pracovníci a preto každá pomoc pri práci s drogovo závislými je vítaná. Keď oni prichádzajú, tak jednak im meníme injekčné materiály, teda oni nám dávajú použité injekčné striekačky, my im dávame sterilné, k tomu im vydávame veci, ktoré oni potrebujú pri užívaní tak, aby čo najmenej rizikovo užívali, keď už sa takto rozhodli, že budú toto riešiť. No a tiež im poskytujeme nejaké základné ošetrenie. Nezabúdajte na dôležitú vec. Ak nájdete akúkoľvek injekčnú striekačku, kontaktujte občianske združenie STORM alebo ju zahoďte do tejto špeciálnej odpadovej nádoby na Jiráskovej ulici vedľa nákupného centra. František Unger, Mestská televízia Trnava.